Raz môj spovedník slávil svätú omšu. Tak ako vždy od obetovania som videla malého Ježiška na oltári. Chvíľu pred pozdvihovaním kňaz náhle zmizol a zostal len Ježiš. Keď sa priblížila chvíľa pozdvihovania, Ježiško vzal do svojich rúčok hostiu a kalich. Pozdvihol ich hore a pozeral na nebo. Po chvíli som opäť videla svojho spovedníka. Opýtala som sa malého Ježiška, kde bol po celý ten čas kňaz, keď som ho nevidela. Ježiš mi odpovedal: V mojom srdci. Mária, s pokorou prichádzame k tebe. Darujeme ti svoje modlitby a obety, aby sa mnohé trhne, ktoré zraňujú tvoje nepoškvrnené srdce, premenili na drahocenné kvety. Vkladáme tlkot svojich srdc, bijúcich láskou ku tebe, do ožiarenej záhrady tvojho nepoškvrneného srdca. Modlíme sa spolu s tebou, aby nás Najsvätejšia Trojica našla zjednotených do jednej veľkej rodiny. Naplň svoje deti milosťou a daj nech prekvita raj všetkých tebe zasvetených srdc. Ježišu, ty prebývaš v nás. Velebíme ťa, presvätý Bože, v stave ústavičnej obety, obnovovanej od východu slnka až po jeho západ, ktorá prináša Bohu Otcovi spravodlivé zadozučinenie za hriechy sveta. Kráľu najvyšší, ty si spása pre celé ľudstvo. Obnov púšť tohto sveta rosou svojho milosrdenstva a priveď prosím do rozkvetu novú záhradu úplného uzmierenia celého ľudstva so svojím Bohom. Svätá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom a očistcom, nech z našich srdc znie ústavičná chvála a vďaka milosrdnému Bohu, ktorý nás stvoril, vykúpil a spasil.